Ahojte a vítajte pri pokračovaní listovania mojimi omalovánkami. Dnes nás čakajú takéto tie zošitové. A špeciálne na tejto poličke mám vydavateľstva Coloring Book Cafe, tu vidíte aj tu. A potom hlavne Creative Heaven, tam mám dokonca obľúbených autorov, ako je Marta Noble alebo Teresa Kutrič, od tých mám viac omalovánok. A Dover Coloring Book sa tuším volá ešte to vydavateľstvo. A potom ešte nejakých zopár zošitových. Ono týchto zošitových ja mám potom viac, lebo aj Amazon vydával nejaké svoje a nejaké iné vydavateľstvá, ale tie mám potom ďalšie poličky, ale tieto mám tak pospolu. Poďme sa rovno vrhnúť na to. Coloring Book Cafe odo mňa poznáte. Ja som ich asi tak rok dozadu, už možno aj dva, niekde náhodne objavila. Tak som to vyskla, som si ich prvýkrát kúpila, ani neviem, ktorá bola prvá. Typovala by som, že tento Farmer's Market. A celkom ma nadchli, pretože, ak si dobre pamätám, oni sú z tej lacnejšej kategórie. A ako hovorím, zamáva peňazí veľa muziky. Papier tam nie je nejaký super, v podstate úplne obyčajný, ale... Keďže sú jednostranné, toto inak, čo vám ukazujem, toto má tu štve, to je asi jediná vec, čo mu vadí, že všetky tie omalovanky majú takto vpredu, akože taký, nazvime to obsah a teoreticky si to môžete vymalovať. Mňa osobne to absolútne nezaujalo, chápem, že to má byť asi možno na skúšku papiera, ale okej. Ale čo ma baví na tých ilustráciách, je tam taký pomerne jednotný rukopis, ktorý mne vyhovuje. Nikde som sa nedopatrala, ako sa volajú ilustrátor alebo ilustrátori, ale kreslia tak jednotne a mne teda sa tie ilustrácie veľmi páčia a dobre sa mi s nimi pracuje. A plus ja mám rada takéto kadejaké blbinky vymalovávať, takže tieto knižky od nich sú pre mňa super. Skúšala som tam vodu, podklad akvarelom, normálne pastelky nie sú problém. Dosť často to malujem polikvorkami, alebo si dám podklad, progresa na to polikvorky. Určite to budú podľa mňa fungovať aj meké pastelky, akékoľvek to nebude problém. No a teraz najnovšie, posledných pár týždňov skúšam tu ešte aj v týchto malovankách, v tých Creative Heaven fixy, aj tie liehové, ktoré mám teraz krátko, pretože keďže sú jednostranné, tak to nie je problém, tak uvidím. Ale uvidím, ako sa mi s nimi bude malovať. Tie ilustrácie sú fakt super. Teraz som niekedy na jeseň zachytila, že je ešte jedna taká tá hrubá omalovanka, za chvíľu vám ju ukážem, je to vlastne... Občas robia taký, že 100 obrázkov, a sú to 4 omalovanky v jednej knihe. Tie sú perfektné. Ja mám zatiaľ len jednu, oni ich vydali viac, ale mňa, čo sa týka ilustrácií, zaujala len tá jedna. Zmýšľam, ak sa volala Country Collection. Neviem, či nebol nejaký Halloween a takéto, ale tie ma veľmi nebavia. Ale jednu som ešte zachytila, neviem si spomenúť na názov, ale tu som nevidela ponuka nikde na našich e-shopoch. Tak asi sa budem musieť výnimočne odhodlať si to objednať v zahraničí, lebo tá sa mi páča, tá bola tiež takáto nejaká krajinková, ale už si nepamätám, čo to bolo presne, aký to malo názov. Neviem, či to nemalo niečo spoločné so 4 ročnými obdobiami, alebo niečo také. Takže teraz si spolu pozrieme Country Kitchen. Tu mám relatívne novú, tu asi veľa obrázkov nebude. Toto je práve tá obľúbená kombinácia, ktorú som vám spomínala. Podklad progresom dotieňované polikolorkami od Kohinoru. Taká malovacia pohodička. A myslím, že tu nemám nič ďalšie. Sú to vlastne takéto obrázky. Také pekné kuchyne. Tu som si začala fixkami. Kachličky s pigpenami. Pohodové obrázky. Potom je tá, ktorú som spomínala, že som mala ako prvú. Farmer's Market. Ten typ obrázko sa svojím spôsobom opakuje do kolečka. Prosto zvieratka, alebo takéto. Nejaké scenérie. Magicky, ak si pamätáte, na to máte aj video.
z roku 20, čiže z veľkej časti sme malovali magicmi, niečo malo polikolorkami a myslím, že aj to poletie sme si robili spolu, tuším, suchými kriedami a potom sme tam gumovali tie mračna, neviem, na tie oblaky sú rôzne postupy a už si nepamätám, ale mám pocit, že tu sme to potom gumovali tou derventiackou gumou elektrickou. Prasiatka, takisto. Kimix, tritomy, akvarelové progreso a polikolorky. Tu rada používam polikolorky, ale myslím si, že teraz aj fixy budú dosť veľká konkurencia. To som skúšala kresliť akvarelom, nie, akrylom, tak myslím, že aj na ten sme si spolu robili video, ako používam akryl vo malovankách, v podstate rovnako ako aký iný, akýkoľvek iný materiál, takže bol som sa hrala s tieňovaním a je to tiež super vec. Už veľmi dlho som to nerobila, len teda samozrejme sa ten papier zvoní, lebo už sa trošku používa voda. To bude asi aj všetko. No, teraz je tu tá veľká. To je tá, čo som hrala, že 100 stránok, sú to vlastne 4 omalovanky. Tu sú potom, myslím, že aj vyhľadované, ktoré to sú. Čiže ak ich náhodou niektoré z nich máte, tak sa vám tu bohužiaľ budú opakovať tie obrázky. Ale ja som si od nich, aj sa snažím si teraz tie zošity kúpovať pomenej, pretože striehnem na tieto veľké videnia, tie mi vyhovujú viac. Ale mala som zatiaľ šťastie na túto, ktorá sa mi páčila. Sú to vlastne takéto rôzne obrázky. Taký mix kadečoho. No a ja vám ukážem to, čo som si ja vymalovala, niečo som tu už kreslila. Teraz to v rámci jesene ešte do... To je posledný, myslím, že ktorý som tam robila. To boli prizmakolorky. Tiež niekedy u mňa záleží, že na čo mám zrovna náladu a mala som veľmi chuť tu nejak skúšať a hrať sa s prizmakolorkami, takže vidíte, že úplne v pohode. A hovorím, že ja mám pocit, že snad neexistuje omalovanka, kde mäkké pastelky nechytajú. Ak máte skúsenosť, že vám niekde nefungujú mäkké pastelky, napríklad prizmy, tak mi dajte vedieť, celkom by ma to zaujímalo, či existuje taká omalovanka pre zaujímavosť. Toto bol zimný s väčšinou, teda celý polikolorkami a to celé som tam používala bielý akryl na ten sneh. Minuloročná zima. Tých zimných je tu kopec, alebo takých aj zimných a vianočných. Myslím, že veľmi pekné obrázky. To sme tiež robili minulý rok. Lebo viem, že bola kombinácia niečo, určite polikolorky a niečo boli asi inktensky, niečo vodou rozmývané. Takisto tritóny, polikolorky a suché kriedy, ale sú tak jemnúčké, že si to ani veľmi není vidieť. A bielý akryl na sneh. Ďalší zimný. Okraj bol čiernym akrylom robený. Derventy už pozrám, tuto mám poznámky výnimočne, aj pitpeny som tam zapojila niekde. Polikolorky, ale taký mix, kadečoho. Niekto nechce mať veľa omalovanok, tak tieto vydania týchto viac sa podľa mňa celkom aj oplatia. Ešte tento tu mám. Ten musím povedať, že ma veľmi bavil. Mňa niekedy také rôzne ilustrácie nečakane bavia. To bolo len zo pár farie, bez polikoloriek, ale bolo to hrozná pohoda to vymalovávať. Hovorím, že listy a hnedé veci, neviem prečo, strašne ma to bavilo. Tento ešte musím dokončiť a rozmýšľam, práve teraz je vo fáze, mám ju vybrať, že ju dokončím. Podklad je progresami, už som začala niečo robiť aj polikolorkami, ale rozmýšľam, že keďže už medzičasom mám fixky, že tu zapojím ešte aj fixky.
a nejako sa s tým pohrám, tak uvidíme, ako to dopadne. On je vlastne urobený len podklad a treba ho dokončiť. Samozrejme, keby som už tedy mala fixky, tak nebudem si robiť podklad vodou, ale tým, že sa mi to teraz tak už inak nakombinovalo, tak to urobím. Tu mám tiež takú novšiu, keď si dobre pamätám, myslím, že minulý rok som si ju kúpila na Vianoce, hej. Vidíte, novú prehľad. To je za mňa úplne zbytočné. To je zase také, takéto obrázky akože francúzského vidieka. Tu som začala akrylom, už som tu niečo skúšala. A mala som niekde nejaký nápad, ale už som to nedokončila, ale chcela som vyskúšať nebo. Mám taký pocit, že som tu začala podľa tých poznámok, čo tu mám nejaký tutoriál. Asi aj tipujem, že priznám, asi sa mi nepodarilo a preto som to prekreslila akrylom tie pastelky. To, že niekedy ja mám problém pri tých pozadiach, tie farebné prechody mi úplne nejdu pastelkami, odjak živa. Tak potom, keď sa mi to nepodarí, tak to zachránim kadečím. No to je hotový. A teraz tým myslím, že tiež malý video. Tritony, polikolorky. A progreso. Rozmývané a tuto na pozadie je kriedy. Teraz docela často začínam už zase tie kriedy vyťahovať na niektoré typy pozadí. Aj napríklad v kombinácii s tými fixkami, kedy fixkami mám obrazok výrazný a napríklad pozadie, záleží čo tam je, či sa to tam hodí, tak veľmi často tie kriedy spravia super službu. Mám také obdobie a podľa toho, čo ma práve baví a čo s čím kombinovať, tak to nejako dávam dokopy. Teraz ako keby pomenej tým akvarelom robím pozadie a viacej kriedy alebo pastelky sem tam. A posledná, ktorú mám od coloringu Café, tu tiež poznáte odo mňa, Rainforest. Tu je také kadečo. Ešte vidieť, tu už sa používali listy. To je práve tá, kde v prvej polke som ten obrázok začala. Som mala len pastelky, ja myslím, že podklad progresom. A odtiaľ to dole tie listy už je podklad ohu markermi, iba som si dala tú základnú farbu a dotieňovala som to pastelkami a teda sú mnoho výraznejšie ako to ceruzko. Ale ako ono to není zlé, je to proste rozdiel v tom použitom materiáli a tým, že ja mám rada takéto výrazné farby oproti tomuto. Samozrejme to aj v použitej farbe, tie markery majú takú, aj tie svetlé odtiene majú stále takú dosť sitú farbu. Tak samozrejme, že je v tom rozdiel, ale zrejme sa mi to asi viacej páči. To bol pastelkami iba, polikolorkami. Potom tu mám zopár knížiek z Dover Coloring Book. Tu mám od Marty Noble čarodejníkov. Tá sa nezdá, tie obrázky sú také, vyzerajú jednoduché, ale keď sa vymalujú a vyberú sa dobré farby, tak naozaj sa z toho dajú spraviť perfektné obrázky. Jediná škoda, že je obojstranná, čiže je to trošku limitovaný materiálmi, ale zase nie sú nejaké veľké, takže aj pastelkami úplne v pohode. Ja som tu už niečo skúšala. Trošku nastaviť, ale mám pocit, že je to veľmi ďaleko. Tak. Takto čarodejníka a mám taký pocit, že som to ešte robila. Ona tá knižka je do polky muži, čarodejníci a od polovičky zase ženy. Ale tie sú tak pekne namalované, že vyzerajú ako bohyne, nie ako čarodejníčky. Alebo možno, že to je len taký predsudok, že čarodejníci a čarodejníčky majú byť len staré. Takže tuto som si dala. Tu som robila teraz nedávno, v lete.
to mám tiež relatívne novú, ak si dobre pamätám, Rainforest. Sú to takéto obrázky aj s pokecom k tomu zvieratu. A myslím, že v tejto som ešte nevymalovala. Toto bol dosť taký, mám papiere v pohode, toto bol dosť taký pokus naslepo, lebo som na ňu nevidela listovanie a ja tieto pralasové mám celkom rada, ako zelený všeobecne. By som možno, že zvážila, či by som si kúpila, nie pretože by tie obrázky neboli pekné, ale čo ja viem. Tá z koloringu kafe sa mi páčila viac, ale nemám tu zatiaľ nič. Nie je zlá, ale možno by som sa bez nej zaobišla. Toto je ďalšia, bez ktorej by som sa asi možno zaobišla. Tu vám ofrflávam vždy, keď vám ju ukážem. Martin Oble mám rada, ale túto malovanku nie nemám rada. Ale nechávam si ju. Stále si hovorím, že možno sa do nej pustím, alebo ju niekomu darujem, ale proste príde nejaká príležitosť. Martin Oble má fajn obrázky, ja mám pomerne dosť omalovanú od nej, z opakusov. Ale proste túto. Keby som nebola lenivá robiť putovky, tak by som ju dala asi do obehu, ale nechci sa mi do toho púšťať. Táto je v pohode. Garden Fairy Alphabet. Toto poznáte, v tej sa docela často maluje. Písmenka a k tomu prisluchajúci kvet. Myslím, že to mám ešte na začiatku. Toto bol prvý. Mám tu cetriky, takže zjavne som tu mala v pláne malovať. Ale už k tomu neprišlo. Ďalší. A to je všetko. Inak to sú také omalovanky, keby som sa na ne sústredila, čo samozrejme nerobím, by som snáď aj dokončila. Anieli. V tých prvých počiatkoch malovania som mala docela taký záchvat kupovať takéto romantické omalovanky s anielmi a s vilami. A potom následne zistila, že ma to vlastne až tak nebaví. Ale zase tie ilustrácie sú super. Toto je tiež, myslím, že Martin Oble, hej. A vidíte, že tieto ilustrácie od nej už sú úplne iné ako tam tí škriatkovia. A s týmto sa teda naozaj dá super pracovať. To není problém, preto som si ho nechala. Toto prosím pekne bol nejaký začiatok môj s inkteskami. Úplne strašidelne som to rozmila. A tým, že som s tým vôbec nevedela robiť, ešte je obostraná, až mi je neprepila na druhú stranu druhu, tak som nevedela v zúfalstve, čo s tým, tak som to nechala. No, teraz viem, že v pohode to prekryjem, dám tam viacej vrstiev, rozmijem to, pospájam tie farby a bude to OK, ale vtedy som vlastne netušila, čo s tým ďalej. Toto je dokončený. Tu sa dajú tiež napríklad skúšať fajn farebné kombinácie, ale není to zase z tých omalovánok, ktorú by som nejako zobrala hneď do ruky, keď niečo hľadám a chcem skúšať. Ale inak si viem predstaviť, že sa to dá robiť tým, že sú tie ornamenty celkom fajn a nejaké pokusy farebné. Len ma to žiaľ v prvej fáze nenapadne. Tuto som si kúpila, to je stará vydaná omalovanka, ale ju mám krátko a tá ma teda vážne nadchla. Táto ma veľmi baví. Aj ten rukopis tej autorky je veľmi pekný. Bohužiaľ zase obojstranná. A tiež si pamätám, že to bola taká smiešná suma za tú malovanku. Ale úplne skvelo sa v nej maluje. Teda hlavne pastelkami. Takže mám hotové obrázky. Ja som tu chcela sa k nej teraz vrátiť, ale na jeseň sa venujem niečo, neviem, už som si co mala chuť si tu niečo vymalovať. Budem tu musieť nájsť niečo možno, čo je trochu jesenné, nejaký kvet. No, to by možno šla. To mala byť teraz pekná za to obdobie. To som si myslela, že slnečnicu chcela. Keďže táto je obojstranná, tak na nejaké detaily používam bitpeny, tak ako tú čiernu, ale inak sú to
pastelky, buď polikolorky, alebo to kombinujem s nejakými mäkkými, podľa toho, aké farby potrebujem. Môžete vidieť, ako strašne ja tlačím, keď malujem, preto tu mám tie papiere, aby sa mi to nepretlačilo. Toto by som sa ešte mohla vrátiť do konca roka snáď. Potom tu mám šupnuté od Peti jej omalovánku. Ja som si kúpila túto, tá sa mi veľmi páčila. Luxusný papier. Určite, myslím, že som tu nič neskúšala, stále sa k nej do nej tak odhodlávam, ale ešte som sa k tomu nedostala. No a tuto ja osobne vidím asi na, neviem, mäkké pastelky, akvarelky. Mala som všelijaké nápady. Možno aj fixky by sa tu dali vyskúšať, ale neviem, či chcem takto krásne omalovanky malovať fixkami. No uvidím, keď na to príde. Ale zatiaľ som ju nevybalila. Bože, teraz mi vypadlo slovo, ako sa povie po slovensky. Stredoveké tapisérie sa to myslím prekladá. To je myslím, že tiež Martine Noble. Ona vlastne prekreslila známe tapisérie, nejaké historické. Je to celkom taká zabavná umalovánka, zase niečo trošku iné, docela detailná. Ale tiež sa tu s tým dá vyhrať. Ja si pre zaujímavosť tu sú napísané názvy a z akého roku to je. Ja si ich niekedy pre zaujímavosť pozriem. Trochu sa možno inšpirujem tými farbami. Ale to často si idem podľa seba. Teraz som tam nedávno, som ju oprašila, som tu robila jeden obrázok. Tento. Je tu strašne veľa tých drobností, ale ja som to robila celé pigpenami. A vďaka tým fixkám to išlo rýchlo. Pôvodne som si myslela, že to bude robiť pastelkami, alebo strašná pabračka polikolorkami. Tak som sa na to vykašľala a urobila som to celé fixkami. Do začiatku som sa bála, že to bude, že sa to nebude hodiť tomu typu obrázkov, ale nakoniec, keď sa dajú také tmenejšie farby, že nie sú úplne nejaké žiarivé, skôr také viac k tým tapiseriem, také ako keby zemitejšie odtiene, tak je to nakoniec v pohode, takže myslím si, že tu budem pokračovať s ďalej fixkami v spolupráci s pitpenami. Teda pitpeny v spolupráci s polikolorkami, keďže sú oboj strané, tak nič iné tu bohužiaľ použiť nemôžem. Ale pomôže to s tými mini pidi plochami. A ešte tu mám potom jeden. Tento bol pastelkami. Čisto iba. Boli trošku väčšie plochy, takže tu sa to dalo. Fantastické mačky od Ruth Sanderson. Tuto mám hrozne dlho. Toto je taký z tých menej podarených obrázkov, ale kvôli tomuto typu obrázku som si kúpila. No, toto, z začiatku sú niektoré takéto, ale potom už sa tam začne tento typ. To je podľa mňa úžasné. Sen tam sú takéto, niečo s tým vymyslím. A tie sú skvelé. A myslím, že od polky knihy sa jemne opakujú. Tu mám tento obrázok hotový. To bol taký mix na pozadí akryl. Ešte v tých začiatkoch boli tu určite Derwent Intense a polikolorky. Tu keď sa zvolia fantastické farby, nejaké z toho hneď predstavujem. Keďže sú také možno že renesančné odevy, tu sú ešte keď tie krásne síte farby, tak dobre sa to nakombinuje. Aj keď je tu veľa vzorov, tak môže z toho ísť fantastický obrázok. Tu je tá bonusová sekcia, že sa znovu 12 obrázkov tých istých opakuje. Takže, šanca na dvakrát. Ja sa vám pozriem. Vyzerá, že naozaj iba tento jeden som zatiaľ dala. Ja tu totiž to tá srst odrádzala, musím sa priznať, že sa mi tá srst veľmi nechce kresliť. Toto moja obľúbená vianočná. Minulý rok som sa k nej bohužiaľ nedostala.
je to táto s predlohou. Dokonca sú to také retro predlohy, to sú obrázky, také veľmi staré, neviem, že spohľadne za to s obrázkou. Tak prelom 1900, to je z toho obdobia, takže aj tie farby tomu zodpovedajú. Môžete, nemusíte sa toho držať, ja to tak robím tak niečo medzi, pretože tento taký iný typ farieb ja nejako nedokážem utrafiť, ale približne sa toho držím a strašne sa teším, že tento rok na Vianoce mne budem kresliť. Tiež tu mixujem kadečo, je tu kopec možností, dajú sa tu použiť suché triedy, bitpeny, kombinovať pastelky s akvarelovým podkladom. Ako veľa vecí sa tu s tým dá čarovať. To vyzerá, do tohto som sa už dávno chcela opustiť. To bude celkom výzva. On vymalovaný je veľmi pekný. A tuto sú vlastne len obrysy, čiže všetko bude treba vytieňovať a namalovať, aby to aspoň celco vyzeralo takto. To je celkom zaujímavé. Tu by sa mi práve možno šikli fixky, ale keďže nechcem zničiť tie obrázky na druhej strane, tak nebudem môcť. To budem musieť tieňovať pastelkami. To je úžasné, ale ukážem vám to, čo som ja urobila. Môžete vidieť, tu je ten pôvodný, on má takéto menejšie farby a ani sa veľmi nesnažím ich úplne trafiť, možno tak cca. A tu vidíte moju verziu s pastelkami. Vidíte, že ja to mám v takých žiarivejších farbách, ona to má v takých menejších. A vôbec to nevadí. To som celé malovala drawingami. Aby som aspoň trochu tam sú také zemitejšie odtiene, tak plus minus približila k tomu pôvodnému obrázku. Som dal taký docela žiarivý rám. Toto sú pre mňa jedny z najkrajších vianočných omalovanok. Pre mňa osobne, mne sa tie obrázky páčia, ale nie sú úplne tak štandardne vianočné. Sú to také iné motívy. Žiadny dedovia, mrázovia a podobné veci. Tento som robila inktenskami. Myslím, že tento tiež a trošku akryl. Toto bol taký mix, niečo málo vodou a zbytok. Toto som myslím, že robila prismakolorkami. Sú rozkošní. Toto je čierny akryl, alebo taký tmavohnedý. A zbytok boli pastelky, ale popravde už si nepamätám aké. Ale neviem, či napríklad niektoré veci neboli polychromovský, tie mi občas niekde zle chytajú, aj tu mám pocit, že horšie chytali tie pastelky. Tiež záleží od papiera. Tu je taký veľmi hladký papier. Asi je všetko tieto. A už za chvíľučku príde jej čas. A dúfam, že v decembri a v januári si tu užijem aspoň. To je tiež krásny. Užijem aspoň jeden, dva obrázky, že stihnem niečo. Teraz to mám môjho obľúbeného Normana Rockwella, ale mám dve. Ja tuto som mala vytiahnutú. Ja mám ešte jednu jeho obrázky. Takže niečo by som v nej mala mať vymalované. Taký ten vstupný, on sa tam potom znovu opakuje. To som robila po lichromuskami. No a to už bol mix fixky pastelky, na ktorý som mala ešte málo tieňov fixiek. Tak ale tu som už skúšala, ako sa s nimi kreslí. To sú prvé pokusy s pitpenami. Aj keď teraz už by som... Je to v pohode,
ale pitpeny už teraz menej používam na veľké plochy, lebo jednak sa veľmi rýchlo miniajú a hlavne tie prechody, to aj teraz tu vidím, keď to porovnám s tými liehovkami, tak tie prechody sa lepšie robia s tými liehovkami, hlavne keď máte za sebou odstupňované tie farby, tak viete ten prechod spraviť, plus je tam blender, ktorým sa to dá spojiť. Treba sa s tým naučiť tiež samozrejme robiť, ale skôr vychytáte taký ten krajší súvislý prechod, ale pitpeny sú skvelé na drobnosti. A také tie menšie plochy sú tak perfektné. Takže teraz to tak skôr rozdeľujem, že čo sa na čo hodí. Ale vidíte, že sa dá, že tu som dala pitpenami v pohode celý obrazok a pozadie kriedami, takže neviem, či tu ešte niečo mám v tejto. Jasne. Tu si už pamätám, že s tými pitpenami sa mi už tieto väčšie časti horšie robilo. To zblízka aj vidím trošku tie prechody, ale ako nič dramatické. Ale tieto drobotiny sa robili úplne super. Takže to je Norman Rockwell. A už sme sa vlastne dostali len ku kreatíve. No, hej, teraz už budú len kreatíve. Mala som to, aj mám asi z väčšej časti upratané podľa autorov. A teraz budú takí, od ktorých mám po jednom a potom pozerám tú pitomaloj za sebou. Trošku kvetiny. To Creative Heaven mám veľmi rada, ten papier. Ten je fakt veľmi slušný. Čokoľvek sa tu dá s tým riešiť. Na toto som vám natočila aj video. Neviem, či v čase, keď budete toto pozerať, už ho budete mať, alebo ešte ho len dám. Ešte som sa nerozhodla. Bola taká snaha pastelkami malovať hrdzavú konvu. A ešte som sa tu potom chystala. Mám v hlave nejaké nápady, že čo s tým orgovánom, plus tehly a kamennú dlažbu. Takže sú celkom také veci, ktoré sa často v malovankách opakujú. Tak k tomu som tiež zvažovala ešte urobiť nejaké video. Myslím, že už tu mám len jeden tento. Hej. To bol inktensky. Mala som strašnú chuť a na pozadie drovingy. Strašnú chuť podľa aj dobe oprašiť inktensky. Krásna umalovánka, ale je to tiež jedna z tých, kde úplne nemám nápad, ako to uchopiť, keďže sú tu veľké plochy, to som už niekde spomínala. Sú tu veľké plochy neba a mora. Plus úplne som není presvedčená, že to baví rukopis toho autora. Ale zase nemyslím si, že sú to marné obrázky určite pri troche námahy a keď vyberiem dobré médium. To sú tie veľké plochy. Budem musieť vymyslieť, čo s tým. Tak nájsť si nejaké médium, s ktorým ma to jednak bude hlavne baviť. A dokážem tomu nejako, ako ja hovorím, dýchnuť život tak, aby to vyzeralo pekne. Inak tie morské scény sú fajn. On aj vymalovaný podľa mňa bude pekný, len chce sa vybrať dobrý materiál. Pre mňa osobne túto pastelky nepripadajú do úvahy, len čiastočne v spolupráci s niečím. No a to niečo ešte musím vybrať. Toto bol pokus už pred nejakou dobou. Pozrám apríl 20. Práve som hľadala, tak som skúšala kriedy, chcela som si skúšať ako keby západ slnka. Akože dá sa, ale tiež s tými kriedami to chce sa ešte naučiť. A tie ostatné veci sú pastelky. Myslím, že už ani nič ja tu nemám, tak som už potom sa ďalej neodhodlala v nej skúšať.
Ja hovorím, že tie scény sú pekné. Toto by sa možno ešte pastelkami dalo, len s tou vodou by sa trebalo pohrať. No, chce to sa do nej pustiť a vyskúšať nejaké rôzne varianty tých materiálov a zistiť, že čo. Ja väčšinou potom mám šťastie, že keď skúšam, tak nájdem nejakú kombináciu, ktorá mi tam najviac vyhovuje a kreslí sa mi s ňou dobre. Tak som napríklad teraz zobrala na jeseň niektoré malovanky, ktorých som dlho nemalovala na milosť, pretože som zistila, že perfektne mi tam sedia fixky. Pastelkami sa mi to nechcelo, s tými vodnými technikami to bolo také niekde áno, niekde nie. Ale napríklad na niektoré typy ilustrácií ma to práve vďaka fixkám začalo baviť a vrátila som sa k tým malovankám. Takže tak ako napríklad v Kanokom najradšej kreslím prizmami, tak v niektorých to začína vyzerať, že asi fixky budú to práve. Takže je to také, no, tým, že ja mixujem tie materiály, tak ku každému tomu rukopisu typu tých ilustrácií si ja osobne potrebujem nájsť vhodné médium. Neviem ísť všetko pastelkami. Ale tak ja som možno taký špecifický prípad. No. Možno to niektorí máte podobne ako ja. Fanciful Faces od Adato. Miriam Adato. Táto je veľmi roztomilá. Sú to v podstate antistresové vzoriky. Tí, čo máte dlhšie omalovanky, alebo tie dlhšie vymalovate, si ju pamätáte. Myslím, že tá bola docela známa. Ja ju mám rada často, keď sa dá, tak sa k nej vracia, keď mám chuť na nejaké hranie sa s farbami. Toto sú polikolorky. V podstate mi tu chýba už len málo to dokončiť. Asi by som si to aj mohla nejako označiť a tu mám po ruka lepku a dokončiť to, lebo naozaj, že tu sú pár drobností a ukončiť ten obrázok. Toto bol prvý, keď som ju krstila ešte z roku 18, polikolorky, tiež nejaká farebná schéma. Je to proste také len hranie sa s farbami. Ale toto je tá z tých pre mňa krajších antistresových obrázkov. Tie obrázky sú naozaj roztomilé. To som robila nedávno. Jedna z možností, ako sa tu hrať, je zobrať tritónky a edžiky. To je tiež riešenie. Áno, trošku sú tu vidieť biele plochy, predsa len ich krycia vlastnosť a hlavne vrstvenie má nejaké svoje limity, ale mne to vôbec nevadí. Je to proste priznaná pastelka, kreslenie pastelkou a ja ich mám rada, úplne na takéto obrázky sú super. Ale pozerám, že som tu na niektoré veci asi fixky používala už potom k záveru modré. Ako hovorím, nie je antistres ako antistres. Podľa mňa sú skvelé. Táto je pre mňa naozaj z tých. Tu mám ešte nejaké veci začaté. Tu som si napríklad tiež vybrala takú farebnú schému z polikoloriek rúžovo-fialové. Vám som si to tak premyslela, že ako. Príroda. Takéto rôzne obrázky z prírody, takisto veľmi vydarená omalovánka. Môžete malovať, čím chcete. Výhoda je, že je tu názov, takže je tu vždy názov toho zvieraťa alebo hmyzu a aj rastliny. Takže kto chce ísť úplne podľa reality, čo je aj môj prípad, chcete si to krásne dohľadať a pokúsiť sa napodobniť. Toto je tiež skvelá omalovánka. Z tých začiatkov rok 18, kde som sa jednak učila robiť vodnými médiami, nejak mixovať, snažiť sa napodobniť vodu a tak. Čo som tu niečo mohla mať? Tieto Creative Heaven sú super. Ich je strašne veľa, ja som jednu dobu ich často nakupovala, teraz už trošku pomenej. Ale keď nájdem nejakú
kombináciu, ktorá ma zaujíma, myslím kombináciu obrázku, že prídu tematicky s niečím, čo nemám, alebo čo by ma mohlo baviť, tak vždy si ich rada dokúpim. Toto je čisto akrylom celé, aby som mala zmenu, ten obrázok svojím spôsobom bol taký relatívne nudný. Tam boli, myslím, ak si dobre pamätám, originál, len tie kamene naznačené a tie jašteričky behajúce, salamandre. Tak ja som sa to snažila si to spestriť, to vymalovávanie, a tým, že som sa sústredila na prácu s akrylom, tak som si to celkom oživila, tú prácu. A nakoniec z toho vyšli také krásne žiarivé červené zvieratka. Tu som robila nejaké pokusy. Tu je podklad gesso, čo je taká tá priehľadná pasta. Ja ju tu mám a ja som ju ešte predtým, než sme išli do Prahy, dosť intenzívne testovala. Je to pasta, ktorá sa, myslím, že dáva ako prípravná vrstva na plátno, keď ju malujete, a na to sa potom ďalej kreslí. Myslím, že to má vyrovnávať trochu povrch, možno potom prácu s tými farbami. Neviem, koho by to nejako zaujímalo, tak si to mrknite na nete. Ja som totiž to si všimla, že niektorí ľudia to používajú vo malovánkach a niektoré materiály, napríklad pastelky, mi na to dobre chýtali. Používala som to na tenký papier, používala som to na tie omalovánky, ktoré nemajú kvalitný papier, a chcela som to vlastne aj tu vyskúšať, keď toto není prípad. Creative Heaven má slušný papier a skúšala som potom na to dávať rôzne materiály a pamätám si, že polikolorky mi na to dobre chýtali, aj dobre sa mi na tom tieňovalo, lebo už tam bola taká vrstva, ktorá dobre chytala pigment a dalo sa to dobre s tým hrať, ale hovorím, vyskúšala som to asi raz, dvakrát, to, že rok a pol dozadu, a teraz ako som späť doma, tak ešte som sa k tomu nevrátila, ale mám tú pastu stále tu, takže možno v nejakej fáze, v nejakej opičkovej omalovánke to znovu otestujem. Teraz keď tu som to testovala s Albrechtom Dürerom akvarelovými pastelkami, není to úplne zlé, ale neviem, či som o tom presvedčená, že sa, akože pracovalo sa s nimi dobre na tej podkladovej paste, ale čo ja viem, teraz keď to s odstupom času pozerám, nemyslím si, že to nejaký zázrak spravilo. Tu som sa hrala s Giacondami na pozadí. On tento pozadie bolo rovnaké, čiže ja som tu rozdelila ako keby krajinu, že potiaľ to je to nejaká lúka, nejaká krajina, a potiaľ to nebo. To som práve robila tými Giacondami a všetko ostatné sú potom pastelky. Americké krásky. Tiež sú také omalovanky, ktoré keď som si kupovala, z ktorého roku ju mám, tak som si myslela, že sa od nej nebudem vedieť odtrhnúť, ale ne, tak docela je to pravda. Mám rok 18. To bola snaha o takú obmedzenú farbnú škálu, tam nebolo príliš veľa farieb. Ale inak tie ilustrácie sú tu veľmi pekné. Toto boli intensky z väčšej časti, čo malo pastovky, toto takisto, ale pozerám, že je jednostranná, čiže kadečím by sa tu dal. To boli prizmakolorky a viem, že s tými sa maluje asi všade dobre. Asi je všetko utelto. Afrika. Na toto som sa tešila kvôli tým farebným kombináciám, ale zatiaľ mne veľmi málo vymalovávam. Budeme ju musieť zase oprašiť. Oni sú také antistresové obrázky, ale ako viete, ja sa ich snažím trošku upravovať si podľa seba, že buď akrylom niečo prekryjem, alebo sa s tým rôzne hrám, alebo teda taký je plán, že nebudem tu otrocky asi všetky tie vzory vymalovávať, alebo iba tam, kde mi to dá zmysel.
To určite časť zamalujem a časť vyfarbím. Strašne je... Jednak sa mi páči to, že je to venované Afrike. Takže je to celkom zaujímavý námet. Tým pádom aj snaha si pozrieť nejaké iné farby. A dá sa s tým hrať. Dá sa s tým vymýšľať nejaké zaujímavé možnosti s materiálmi. Hlavne teda pre mňa ako pozadie za krylom, lebo viem, že ja tu budem určite časť tých vzorov zakrývať. No a myslím, že som tu stihla dva, ak sa nemýlim. Tento sme si robili spolu a tuto práve som zakryla tie vzory. Ak si to dobre pamätám, tak pod týmto žltým akrylom niečo bolo, nejaké vzoriky. A tie sme práve zakryli. Vidia k tomu video, takže keby to niekoho zaujímalo, tak určite to nájde na videu v roku 20. A tam bude určite aj vidieť originál ten obrázok. Hoviem, že mám taký pocit, že sme tam niečo zakrývali. Ďalej som sa už hrala s pastelkami. Toto bolo obdobné. Mám dokonca napísané, že s progresom sme tu trošku čarovali. Černým akrylom som zakryla týchto obrázkov. Tu bolo viac kade-tade. Takže časť som pozakrývala, aby som to trošku... pre mňa vyrovnala tie vzory, aby tam toho nebolo veľa. A vybrala som si nejakú farebnú škálu a s tou som sa to už potom len hrala. A toto podľa farby pozerám, že je Magic. Nejaký taký melírovaný. Je sú nejaké takéto hranie tiež fajn. Tento typ obrázkov sa mi tu strašne páči. Tá čierna silueta a vlastne tie turbany. Niektoré sú viac vydarené, niektoré menej. A niektoré budú chcieť nápad, že čo s tým. Aby to, tento Emily, ten som si označila, to som chcela niekedy spraviť do hladnej dobe, ale ešte k tomu nedošlo. Toto je práve z tej kategórie, že som si kúpila kvôli tomu, že je proste iný námet. A zase nejaký iný prístup sa tam dá zvoliť. Anieli, myslím, že tie tu budeme mať možno dvakrát alebo z nejakej inej úvodzovka značky. To sú tie také klasické antistresové. Ja tých anielov hovorím, že mám ešte niekde od niekoho, ale strašne málo ich vymalovávam, ale ona má veľmi pekný rukopis. On sa volá Mariorie Sarnat. Myslím, že ešte zo pár omalovanok tu dne mám. A využívam, keď mám chuť sa hrať podľa farebných schém, že mám nejakú danú schému, tak ako napríklad tu, kde som sa hrala so pár vybranými farbami a sa to v tom obrázku opakovali. Myslím, že to boli polychromosky. Mám taký pocit. Som si myslela, že ich tu bolo viac. Toto bol mix podľa farieb, kade čoho. Potrebovala som dať dokopy. Túto farebnú škálu som mala premyslenú. A musela som to vyskladať z troch mojich sád. Polikolorky sú tu, prizmy aj polychromosky, pretože len tak som našla tie farby, ktoré som potrebovala podľa tej schémy a potom som sa tu s tým hrala. Vlastne len... raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem farieb sa tu vstriedalo, takže som sa s nimi hrala. A to isté vlastne bolo tu. Ale tuto bolo modrými pitpenami. Vlastne nie, kombinácia pitpeny a polychromosky, alebo niečo, polikolorky, alebo niečo je pastelkami. Tak. A nie, pozerám polychromosky. Dobre som vám povedala. Podľa farieb sa mi zdalo, hej, polychromosky. Táto modra sa mi nevidela, ale mám tu poznámku výnimočne. Toto je taký novší. To som robila teraz v lete. Dúfam, že sa nám to tu nezosype. Toto je tiež znovu od Mariorie Sarnat. Neviem, ako to správne čítam. Asi nebudem mať veľa obrázkov. Je to podmorský svet, ktorý mi teda nevadí.
ale tento už je taký viac antistresový a tu budem musieť vymyslieť, čo s tými vzorikmi. Toto bude trošku zložitejšie ako v tej Afrike. Tušku sa mi budú asi ťažšie zakrývať. Je to proste trošku iný typ kresby, takže bude to chcieť niečo vymyslieť. Ja nepamätám si, či som tu v nej kreslila. Asi jeden, mám taký pocit. To som si vybrala taký ten z tých najkrajších. Je to morské panny. Pozadie kriedami či akondami, aby to bolo jemné a aby ten obrazok potom vystúpil do popredia. Tu sú potom polikolorky. Kreatívne mačky. To som si kúpila raz na dovolenke, tiež je to Mariorie. Jej originál obrazy som si kedysi našla. Tie boli fakt skvelé. Ale toto už je fakt antistres a mne sa jej originálne diela páčia, keď to robí ona, ale neviem to nejako v týchto pomalovankách úplne. Sem tam sa k nej vraciam a skúšam s kadečím. Toto som zamazala celé kriedami a potom som to vymalovala, myslím, že fixkami, úplne obyčajnými, čo som tu ešte vtedy mala, možno niečo pastelky. A ešte časti zostala nedomalovaná, ale neviem, nie som o tom úplne presvedčená. Tu som skúšala zamazať niečo akrylom a potom pastelkami vymalovať v nejakej farebnej škále. To už trošku lepšie. Boli to tie z tých lepších obrázkov. Tu môžete vidieť ešte, aké vzory sú, pretože cez tú oranžovú mi to presvíta, ale nechala som to tam priznané. Že to teda je vidieť, ten vzor. Že táto slúži na také pokusy. Teda je ďalší z pokusov. To som tiež zatrela akrylom, lebo nechala som všetky vzoriky a nechala som vlastne len ten stredný. Myslím, že skúšala detskými fixkami, len mám to strašne flakaté, lebo tie obyčajné fixky hrozne zanechávajú flaky. Hlavne na tých väčších plochách je to vidieť. Toto takisto, takže som o tom vôbec nebola presvedčená, ale teoreticky by som sa k tomu mohla vrátiť s tými fixami, čo mám teraz. To je šialene farebné. To som úplne ubehla, ale to už je tiež postaršieho dáta a je to s detskými fixkami tiež. Toto je rozmývané niečo. Vyzerá to bezvlnený ten papier, asi inktensky. Ale tento by sa teoreticky dal zachrániť, keby som tú mačku prekreslila napríklad čiernou liehovkou. Bolo by to hneď výraznejšie. Oddelilo by sa to od zvyšku a zbytok by som nejako liehovkami domalovala. To by mohlo celkom dobre klapnúť. To celkom by som úplne netvrdila, že si ho označím. Som netvrdila, že by sa nedal zachrániť. No, tuto mám nejaké pokusy. Je to taká, no, pokusná by som to nazvala. Tu je ten druhý... Bože, ako sa volal. Teraz mi vypadlo meno. Ale viete, čo myslím. To sú od Martin Oblen. Nespomeniem si, ako sa volal ten autor, ale je to z The Saturday Evening Post. Obrázky. A myslím, že tieto sú podľa skutočných jeho, ale sú prekreslené tak v štýle Martin Oblen. Tak by som to nejako povedala, lebo táto je trochu iná, tu je autor Martin Oblen.
nie skvelé, že sú jednostranné, takže sa to dá s čímkoľvek čarovať. No a ukážem vám, čo som tu ja vyčarovala. Myslím, že toto je presne tá umalovanka, kde mi asi lepšie budú sedieť fixy. Jednak aj ešte ilustrácie sa na to hodí. Tu je to pastelkami a docela som sa tu nadrela v tom čase, to ešte z roku 18, ja už ju mám docela dlho. Mám tu napísané, že som to skúšala, keď som začala robiť podklady mondeluskami, potom som si kúpila až Progresa a to vidím aj podľa pasteliek, že som sa tu natrapila. Není to pekne jednotné, sú tam vidieť biele miesta aj tu. Ale to boli také tie začiatky, čo človek učí a skúša nové veci. To už je o hodne lepšie. Tu už bol tiež čierny akryl. Pozadie niečím Dervint tu mám a ešte niečo málo dotieňované pastelkami. Ale to už bolo rok neskôr. Tu už predsa len som čo to odkreslila a už som niektoré veci mala také vychytanejšie. Ale inak skvelé obrázky. Amerika, myslím, že 50. roky by to mohli byť. Hej, 58. Toto sú presne ilustrácie, ktoré mám pocit, že by mohli byť fajn a fixky. Vyskúšam a dám vám vedieť, určite uvidíte, ak to inak vyzerajú tie obrázky, keď sa to vie a dobre sa to spraví. To je skvelé. Tak, uvidíme. Poznáte odo mňa, sem tam ju vytiahnem. Intenský titulka, myslím, že som tu skúšala, ako sa to budú chvať intenský, chcela by to ešte minimálne jednu vrstvu a dokončiť, inak strašne málo vecí a treba to dokončiť, a to je ako zo pár drobností, aby sa to dokončilo, tak som to chcela povedať. To sú pastelky. Myslím, že teraz sme sa práve dostali do sekcie, už chvíľku listujeme už práve tými omalovankami, ktoré mám od Marty Noble, lebo táto myslím, že tiež od nej, áno. Takže už teraz stále pozeráme omalovanky Marty Noble. Takisto pastelky. To sú také kadejaké obrázky, ja už som vám ich viackrát ukazovala. Tento som mala dlho rozpracovaný, ale teraz som ho minulý rok teda tak v lete dokončila. Tiež to bol taký mix kadečov, ale myslím, že hlavne inktenský a mám taký pocit, že už tento kres som dokončovala pick penami. Inktenský. Tu som testovala ohu a pitpeny, a teda hlavne ohu. Chcela som si vyskúšať, ako sa robí pleť a tým, že to sú také titulky z nejakých letákov a tak ďalej, že je to taká trochu iná grafika, iný typ ilustrácie, tak mi na to celkom tie fixky vyhovovali, ale tiež som zistila, že aj keď sú ohu liehové úplne zázraky, tiež nerobia, lebo mám tu flaky, čiže treba rozmýšľať nad tým, ako sa s nimi kreslí. Ale toto bol jeden z prvých obrázkov, kde som to testovala, ako sa s nimi kresli a na drobotiny boli pitpeny. Toto je taký starší s inktenskami. Pitpeny len. Myslela som si, že pastelky, ale nie je to celé pitpenami. Tensky. Myslím, že čisto akorem zlatej polikolorky od Kohenoru. To už bol mix pastelky, myslím, že tie papagáje a všetko ostatné ohu markery, možno niečo málo ešte pastelkami dotieňované. Myslím, že tie listy. Že bol podklad fixka na to pastelka. Pitpeny. Tie sú tu fajn, tu nie sú napríklad, keď sú to takto veľmi vzorikové umalovánky, tak tu sa dobre použijú, lebo sú to drobotiny, takže sa dá. Toto je taká tá z tých väčších umalovánok, že je tu naozaj hodne veľa obrázkov.
Tento som robila teraz relatívne nedávno, v lete. A to už som testovala. Ohu, chcem celá vyskúšať, preto som aj tú malovanku zobrala, lebo to sú presne obrázky, kde sa to hodí. A na niektoré veci pýtaní, takže taký mix. Ďalšia obľúbenkyňa, to sme stále v Martinoble ešte. Už za chvíľočku bude Tereza. Ešte zo pár obrázokov od Noble. A tu som už tiež kadečku testovala. Tu teda v tejto malovanke si idem podľa obmedzených farebných schém. To znamená, že mám dopredu danú nejak premyslené farby, nejakú kombináciu a tu potom použijem na tie steampunkové obrázky. Toto bolo prizmami. Takisto, plus čierny akryl, som tiež asi mám pocit, že niečo zakreslovala, som to nechcela, aby tam bolo príliš veľa vzorov a biela voska. Tu som ten vzor zase zakreslovala akvarelom kohinoráckým, túto časť, schválne som tu robila také plakaté a keď to uschlo, tak som cez to niektoré količka zvýraznila zlatou fixkou. A postava potom bola iba prizma kolorkami. Toto boli inktensky. To som dokonca áno teraz v lete robila. Že tiež daná schéma, ale ako materiál som si tu vybrala inktensky. Biela voska. A tento okraj bol pipedami. No, občas nejaké nápady. Vidíte, že ten papier dostal docela zabrať, ale zvládol to. To si myslím, že boli modelusky v kombinácii s Dermedinkas. Iba Derwending Tense a toto bola ešte čierna poskava na pozadie, ktorú som kedysi dávno používala na čierne pozadie. A to bude asi všetko ďalto. Ďalšia Martinovka, tentokrát Macky. Som vám viackrát ukazovala aj myslím, že teraz pomerne nedávno som len listovala, keď som ju kúpila. A myslím, že som sa tu odhodlala ju pokrstiť tento rok. Hej, až jeden obrazok. Som vám pri ňom spomínala, máte na ňu aj video. Trošku sa tým malovanke vyhýbam, ako všetky mačičkovým kvôli srsti, inak skvelá. A rozmýšľam, ako sme použité tu boli, tu neboli pitpeny. A dokonca myslím, že v niektorých minimálne tieto listy boli že podklad a dotieňované pastelkou. Mačka bola určite pastelkou, tuším sme tam robili podklad ohu markerom. A to boli jediný. Ešte posledné dve Noble. Toto je vianočná, tuto mám takisto rada. Chcela som povedať, že tiež nie je to úplne z takých tých tradičných vianočných, ale či je to tak docela pravda. V tej tiež rada vymalovávam. Toto sú zase také obrázky. O, oni sú tradičné. Je tu dedom raz. Ale asi netradične som myslela tým, že sú to také skôr vintage. Také tie z tých starých pohľadníc. Tak to možno neukáže, ale ak sa vymalovujú, tak sú pekné. Nemám tu bohužiaľ veľa tých obrázkov. Tento je super. Pevne verím, že túto zimu budem mať príležitosť oprašiť tieto malovanky a v každej aspoň dva obrázky spraviť, čo mám takéto tie úplne vianočné, ale niečo málo by som tu mala mať. To už som vám veľakrát spomínala, ja v nich omalovávam november, december a koniec. Ešte v januári si dám zo pár zimných a hotovo. Prisma kolorky, to je strašne starý obrázok, 2017, to som podľa mňa tie prizmy mala nové a som trošku čarovala.
rok 18, takisto prízmy. A tento podklad, chcela som povedať, že to je poska, ale skôr by som už typovala, že to mohol byť akryl. Alebo čierna poska, netuším. Ale niečo z toho. Že tu mám niečo založené, asi som tu chcela urobiť nejaké obrázky a už k tomu neprišlo. Tieto som mala vybrané a že ich dám tieto Vianoce. Možno v čase, keď budete už tieto videá vidieť, tak už obrázky budú vymalované. Takže vám tieto videá trošku predtáčam. Necháme sa prekvapiť. Toto je taká z tých novších, to som vám spomínala, myslím, že som vám na ňu robila aj komplet listovanie. Peaceful World. Mňa na ňu inšpirovala jedna pani z Instagramu, ktorá z nich dávala nádherné obrázky. Úplne nechcem ju samozrejme kopírovať, ale inšpirovala ma ku kúpe tej omalovanky. Sú to vlastne takéto obrázky. Pozerám, že to ani není tentokrát vydané, lebo je tu totiž to iný papier, preto ma to zaujalo. Ak som listovala tie Creative Heaven, je tu menej kvalitný papier, taký bežný. A pozerám, že toto ani není Creative Heaven, to bude nejaké iné vydavateľstvo. Ale sú jednostranné, takže není problém, pastelkami určite a ostatné médiá to nejako zvládne. A sú to vlastne takýto typ obrázkov. Mne to trochu pripomína Hello Cuba, ktorú mám tiež rada. A ja tento vzorový štýl od Marty Noble v pohode mám rada, takže mi to absolútne nevadí. Ešte musím premyslieť médium, ale asi to pojmem tak, jak Hello Cuba. Niečo fixky, niečo pastelky. Podľa toho, čo sa ku konkrétnemu, tento je super, čo sa ku konkrétnemu obrázku hodí. No a mám taký pocit, že mám tu jeden rozpracovaný. Ešte v Prahe som na ňom začala pracovať a mám taký pocit, že som na ňoho aj zabudla. Teraz ma to napadlo, ako sa to spolu listujeme, že som to zabudla na jeden obrázok a jeden som stihla urobiť. Samozrejme ich teraz nenalistujem. Úplne maličko, to som si tu vymyslela mriežku. Robila som to pikpenami. To je v rámci antistresu takýmto spôsobom vymala celú tú mriežku, takže to je taká vzorová zabavka na dlhé zimné večery. K tomu sa určite ešte vrátim. Takže to som začala. Pozerám, že nič iné tu nemám. A tento jeden som dokončila. Ten som robila pastelkami, ale úprimne neviem, toto sú fixky, to sa mi páčilo, trošku boli aj magicky, voda bola magicmi, tieto stromy, to je v pohode, ale tieto slnečníky, keď na to pozerám, by sa mi o mnoho viac momentálne páčili fixkami. A dokonca si myslím, že to boli prismakolorky, lebo na tejto stránke som vlastne testovala tie materiály, preto tu mám taký mix, mám tu aj Derwent, ten je v pohode, ako mojke pastelky. Na niektoré detaily aj tie magicky kľudne môžu byť, alebo to sú tie tenšie tritony. Ale toto sú prizmy a musím sa priznať, že sa mi to nepáči nejako. No, neviem, či horšie chytali, ale nepáči sa mi to. Takže skôr mi to vychádza, že z väčšej časti radšej fixky. A dokresli to polikolorkami, pastelkami, keby bolo treba, alebo napríklad tými tritónmi, ako taká kombinácia. No, budem vás v každom prípade ďalej informovať. Budem v nej kresliť, skúsim v nej urobiť nejaký ďalší obrázok a uvidíme, čo sa osvedčí. No a posledná kopka, to je týchto zopár, aby ste ich videli. To sú už všetko od Teresy Goodrich, chronicky známe, takže to vám len ukážem, čo ja to mám vymalované. To je vlastne posledná kopka z tejto poličky. Som zvedavá, koľko to video bude mať. A pozeráme Winter Wonderland. A vy sa asi nahnevate, ak bude mať aj hodinu.
Niektoré tie zimné obrázky sú také roztomilé. Tento sa mi veľmi páčil. Pôjdem takto odzadu. Tu bude asi viac. Čisto akrylový pokus. Iba akrylom. To bolo fajn. To bolo z toho obdobia, kedy mám také, proste mám médium, ktoré nejakú dobu rada používam a to tak nadchne, takže niekedy je to, že opraším akryl a potom hľadám obrázky, kde by sa to dalo uplatniť. Tak tu je to jedna z tých možností. Teraz som tu videla parádny obrázok, tento sa mi páči. Musím pouvažovať. V 19, mne to príde ako včera, keby som to kreslila. Ja si niektoré tie obrázky, niektoré si nepamätám, ale niektoré si pamätám, kedy som ich kreslila. Mali v akej nálade. Myslím, že na tento máte video. To bola jedna zima, 2019, kedy som začala sneh kresliť akrylom. Mi to nechcelo pastelkami, ja som mal pocit, že s tým akrylom to vyzerá lepšie. To je nejak lepšie. Ale mám taký pocit, keď pozriem teraz po takej dobe na jej omalovanky, za chvíľku budem mať ďalšiu Home Sweet Home, že ako keby sa tak nejak pozmenil ten jej rukopis. To sú, myslím, že z tých prvých, to ešte v čase, keď ja som si kúpala, tak ešte tak nefrčovala Teresa Goodrich. Teraz je veľmi obľúbená, to teda chrlí tie omalovanky ako na držiacom páse. Ale mám pocit, že odtedy, že teraz tie novšie alebo od nejakého času sú také iné, krajšie tie omalovanky, prepracovanejšie tie ilustrácie. Tie novšie sa mi teda páčia viac. Ale už tiež si nekupujem všetky. Trošku sa miestami tie obrázky opakujú. Už to bolo všetko ťaľto. Ja mám od nej dve zimné. Nikdy si nepamätám, v ktorej som čo vymalovala. Home Sweet Home. Je taká novšia moja. Vidíte, tu už mám pocit, že je trošlinku iný ten rukopis, ako keby boli tie obrázky také, neviem, to popísať prepracovanejšie. Tento je nový, z tohto roku. Ale mám jeho malovanky, táto kúpeľňa ma bavila. Tá sa mi aj páči. To už bol tiež taký mix kadečoho. No, pozriem, že až dva som tu stihla. Ale je super, že je jednostranná, čiže toto sú tieto zošitové presne na všetky možné moje pokusy. Country Charm. Som chcela povedať, že už si plne všetky nekupujem. Keď ma nejaká z jej knih zaujíme, tak áno, ale trošlinku mám pocit, že sa opakujú tie obrázky alebo tie motívy tak skôr. To bolo Derwent Intense a trošku polikolorky. Môžete vidieť, že v tých je omalovánka, hlavne v týchto Creative Evans sa dajú naozaj použiť akékoľvek materiály. To tu ešte akryl dokonca. Že vidíte, ten Derwent ani nejako veľmi nezničil ten papier trošku. Ja som ho teda prežehlila. Fixky to takisto zvládne. Znovu Derwent, ale toto je veľmi starého dáta, to je 2018. To som ich mala pomerne nové. A toto boli jedny z omalovánok, kde som s nimi veselo frčala. Ten novší obrázok z roku 20. To už je také kadečo. Ďalší, tu sú zase v hlavnej úlohe drawingy. A myslím, že polikolorky trošku. Tam, kde bolo treba, tým, že drawingy majú trošku, Derwent drawing má takú hrubšiu tuhu, tak sa s tým ťažšie robia detaily, takže na niektoré detaily a potom boli polikolorky. To je tiež taký starší, 2019.
Myslím, že to bol Progresso a Kohinorky. Takisto, podklad Progresso. 2019 ma to bavilo. To mám také. Podľa tie roky niektoré by sa nadali nazvať, že rok, kedy som používala akryl, rok, kedy som používala Progresso a polikolorky, potom teraz mám pocit, že od minulého roka frčím na fixkách najprv pitpenny, teraz ešte aj tie liehovky. Uvidíme, čo prinesie budúci rok. Main Street. A už si hovorím, že už v tých omalovankách hádam už ani nebude materiál, ktorý by ma nejak, nie že neexistoval, stále by sa tam dalo čo skúšať, ale niečo také závratné, že už sme všetci nejak tak kadečo vyskúšali, kúpili. Ja teraz nemyslím značky, teraz myslím skôr. Tento som robila do výzvy na stránku Facebookovú Terezy Goodrič, alebo fanpage. Bola nejaká výzva, už si nepamätám. Podľa nejakej farbe schémy sa tam malo kresliť, takže mi sa to hodilo na tento obrazok. Už sa kadečo povyskúšavalo v tých ovalovankách. Ako typy materiálov, akryl, vodou, akvarelové veci, pastelky, fixky. Rôzne suché kriedy, všetko možné, už si neviem predstaviť, čo by ešte sa dalo objaviť. Letné. Už som chcela povedať, že tu som bola nekreslila. Vidíte, niektorou zabudám, a popri tom táto je spred leta. No, už som v podstate chcela tvrdiť, že túto som už dlho nemala otvorenú. Zjavne som ju v lete pokrstila, zase po nejakej dobe. Pozriem, že som tu mala predstavu ešte v lete nejaké veci kresliť. Ale nedošlo na to. Ale väčšinou si tie cetlíky nechám takto tam označené, pretože často mám k tomu aj nejakú inšpiráciu už nájdenú a uloženú, takže keď tá malovanka sa mi dostane do rúk, tak ju len opraším a nejako farebne uchopím. To je, myslím, že všetko odtiaľto. Ďalšia vianočná, táto sa mi myslím, že veľmi páčila. Tu som toho ale veľa nestihla, že minulý rok som mala pauzu, no. 19 som si ju kúpila, to som tam určite kreslila, lebo mám tu, že november 19. Potom som mala rok pauzu, ale z tejto si pamätám, že som bola úplne nadšená, že tie zimné vianočné scény sú tu fakt krásne. Pre mňa osobne je táto asi najkrajšia z tých vianočných od Terezy, myslím. Mám taký pocit, že niečo som tu vymalovala v tej 2019 a niečo začala. Keď si možno pamätáte, ten tu bol hrozne obľúbený. Aj ten rok, keď vyšlo, a myslím, že aj minulý rok som vydala odtiaľto obrázky. Už hádam, není kombinácia, ako by neboli tie dvere s tým snehuliakom vymalované. Mne sa asi najviac páčila tá modrozelená tradičná. Ten je super. A asi pôjdem v podobnej farebnej schéme všetci ostatní. Tu som si predpripravila, ešte to není rozmité Progresom pozadie, že chcem, aby to pozadie bolo zelené. A potom namalovať tie drobotiny. Tento je roztomilý. Hneď pokrstený z roku 19. Myslím, že tu mám rozkreslený ešte jeden, ktorý som nestihla dokončiť. Hej, tento. Ten určite dokončím túto zimu. Tu som robila snehom akryl. Akrylom sneh. Niečo mi zdalo, že je niečo zle. A potom už vlastne len doriešiť tie postavičky a z väčšej časti už tie akrylové veci mám. Ešte dokončiť tie svietniky, tie postavičky, ten kostol a v podstate obrazok je hotový. To boli pastelky podľa mňa. To je asi aj u tohoto všetko. No,
No a úplne posledná, jednak od Terezy, jednak z tejto poličky je jeseň. V tej už zase vydám teraz, ako bola jeseň, obrázky. Sama som zvedavá, že čo tu mám, si to nebude nejako závratne veľa. Myslím, že to bolo inktenskami. Tento šieň je úplne dokončený. Ešte si je to v podstate podklad inkteskami alebo niečím vodorozumiateľným. Chcel by to dotieňovať. To boli prizmakolorky. Môj úplne prvý s akvarelovým podkladom z roku 18. Kedy som opustila bezpečnú zónu, že len pastelky, začala som s tým experimentovať. No a to je všetko z tejto poličky, takže vidíme sa na budúce a pri ďalších omalovánkach vyzerá to ešte na dva diely, lebo mám tu ešte dve poličky, takže ešte asi dva diely budú nasledovať. Tak zatiaľ pekný zvyšok dňa, pekný týždeň a ahojte.